Tatranská galéria ponúka opäť zaujímavú výstavnú prehliadku na medzinárodnej úrovni. Tentokrát z iného súdka. V priestoroch elektrárne nájdu návštevníci nové trendy v textilnom umení. Každé 3 roky vzniká na Slovensku zaujímavá výstava, ktorá dokáže povýšiť textilné umenie. Po premiére na Bratislavskom hrade putuje krajinami V4 a po prvýkrát sa projekt dostal aj do Tatranskej galérie. Ja som sa usilovala už o uvedenie tohto projektu ešte pred 3 rokmi, pretože ma veľmi zaujal, ale podarilo sa to až teraz a som veľmi rada. Tento projekt vznikol tak, že po nečakanom a rýchlom odchode výtvarničky Božiny Augustínovej sa skupina umelcov, textilných výtvarníkov rozhodla urobiť niečo na jej spomienku, na jej pamiatku a vtedy, keď sme do toho išli, vlastne sme nevedeli, kam to až vyrastie. Do projektu sa zapojilo 230 výtvarných umelcov z vyše 40 krajín sveta. Na výstavnú súťažnú prehliadku sa dostali tie najlepšie práce. Oceňujeme alebo vyberáme veci na prehliadku od ľudí, ktorí prichádzajú s niečím inovatívnym, niečím novým, aby ľudia začali vnímať textil aj trošku inak z iného pohľadu, že nie sú to len nejaké koberčeky na stenách. Autorky z Hongkongu predstavili na tejto výstave novú unikátnu technológiu tkania s umelým vláknom, ktoré s pomocou diaľkového ovládania cez smartfón mení farby. Vstupujú do výtvarného umenia súčasné moderné technológie. Táto práca získala cenu za výnimočné dielo. Hlavná cena Grand Prix Boženy Augustínovej bola udelená Silvii Birkušovej a jej spomienke na Cvernovku. A jednu z cien udelila aj Tatranská galéria. Bolo veľmi ťažko vyberať, ale zvolila som si autorku, ktorá využila techniku tkania a tkania drôtikmi farebnými a veľmi zaujímavo sa dá aj táto práca nainštalovať a krásne to ladí aj s hrou svetla, tieňa, takže udelili sme ju Blanke Šperkovej, českej autorke. Každá jedna práca má v sebe myšlienku a v mnohých sa skrýva silný príbeh. Tak napríklad toto výnimočné dielo je vyrobené z vlasov žien, ktoré zažili násilie. K výstave vznikol aj katalóg, kde sa dostali všetky zaujímavé informácie. Sú tam všetci autori, zaujímavé techniky, vyznačené príbehy k jednotlivým dielam, takže je aj čo čítať a vlastne uchovať si túto výstavu v pamäti na dlhšie.